Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako odleteli čarodejnice. Na Filipa na Jakuba kôň si čerstvú trávu trhá. Je tu Filipo-Jakubská noc a tá je, ako všetci vedia, zázračná. Janko, prilož tam tie konáre. Detko, a prečo sa hovorí, že sa pália čarodejnice? Oheň čistí od zlých síl. Tie zlé síly predstavujú čarodejnice a oheň ich musí spáliť, aby mohlo všetko zasa rásť. Ale, dedo, to sú len povery. Veď uvidíte, dnes v noci čarodejnice odletia a zajtra všetko rozkvitne. Čarodejnice letia. A táto letí ešte vyššie. A tá od pána učiteľa vyletela najvyššie. A teraz sa pozerajte, teraz hádžem ja. Pozrite sa na toho môjho chlapca. Váš syn je šikovný, kmotrička. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú? Na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Keby sa tá láska narodila, nie jedna panenka. Začína sa máj, lásky čas, a zamilovaní mládenci stavajú dievčatá máje. A kto je toto? Predsa kováč Anton. Nesie Máj pre Marienku, aby vedela, že na ňu myslí. Ale Máj sa musí strážiť. Čo to? Ty! Čo máš? Že sa nehambíte, takto sa byť. Dobrý deň, Marienka. Dobré ráno. Ten Máj som postavil pre teba. Ale ja sa ešte nechcem vydávať. Postavte ho napríklad pod okno babičke Kudličkovej. Tak poď, Ňufko. Ty ale dopadli. Ideme. No toto, Vincko, taký krásny Máj. Ten je pre mňa? Samozrejme, že pre teba. Pre koho iného? Tu máte obed. A dozrite na Lízu. Prvýkrát ide na pastvu. Ešte si nezvykla. Nech vám neutečie. Ja... Dobre, neboj sa, mami. Pozrite sa, vyjali sa kuriatka. Už idem. Pozdrav, pán Boh. Pán Boh uslíš, Janko. Čich! Vidím, že si nezabudol na našu stávku. Na akú? Preca vtedy na fašiangi. Vtedy si prehral. A za to teraz budeš pásť našu čerticu. Aha! To je pre mňa hračka. Cip, cip, cipovička, mak, mak, makovička. Keď som bola malička, chovala ma mamička. Cipovička, cipová, makovička, maková. Na čo sa zahráme? Na silákov! Ja som s Martinkou a ja som s Jankom. Čertica! Koza! Čertica! Koza!
čertica! Pozrite! Straka, straka, táto je moja sukienka, vráť mi ju! Nechaj ju, Anička, ukazuje nám cestu. Slušná koza, tá čertica, všakže ťa naviedla. Tak, a už neutečieš. Sito, a môžeme sa naháňať. Sito! Hop, hop, a nechytíš ma, nechytíš. Pane Bože, čertica! Ty si teda neposedná. Mohla by si vystupovať v cirkuse. Nič sa nám nestalo. Nech žije čertica! Už sú tu, chvala Bohu. Čo som hovoril? Je to pravda. Poďte rýchlo, niečo vám ukážem. Na svet prišli májové mačiatka a babička Kudličková slúbila Aničke, že až sa naučia piť mliečko z misky, jedno jej daruje. Ale teraz sa už deti musia vrátiť domov. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďuriš.